Za uplynulý týždeň som asi 10-krát počul, ako minister práce, sociálnych vecí a rodiny Erik Tomáš povedal, že peniaze z rodičovského dôchodku sa presunú do 13. dôchodku. To slovo presunúť pôsobí tak dôveryhodne však. Keď sa niečo presunie, tak sa to nestratí. No, ale je tam problém, že? Totižto tie peniaze sa nepresunú len z jednej kolónky v štátnom rozpočte do inej kolónky, ale oni sa najmä presunú z vrecák jedných dôchodcov do vreciek druhých dôchodcov. Ešte to nie je ten najväčší problém. Totižto oni sa presunú z vreciek dôchodcov tých chudobnejších, tých, ktorí vychovali viac detí, ktoré teraz pracujú a plnia pokladnicu sociálnej poisťovne svojimi odvodmi. To tak od týchto dôchodcov sa presunú peniaze do vreciek dôchodcov, ktorí sú bohatší, bez tak, a vychovali buď to teda žiadne deti, ktoré by teraz pracovali, alebo iba jedno dieťa. To je teda riadny problém.